Milí poslucháči Univerzity 3. veku, priatelia, téma dnešnej prednášky podľa syláb tohto semestra, viete, že je príchod a realizácia druhého Vatikánskeho koncilu na Slovensko. Ako už zaiste viete z predchádzajúcej prednášky o príprave, priebehu a o dokumentoch, zvolal ho, ja to tak stručne zhrniem, Jan 23. Pozvanie z rímskeho štátneho sekretariátu bolo zaslané všetkým biskupom Československa. Samozrejme, pre známe udalosti víťazného februára 1948, ako sa zvykla táto udalosť nazývať, že víťazný február, tak v socialistických krajinách nie všetci biskupy obdržali toto pozvanie. A vieme, že u nás niektorí boli vo väzení, v reálnom, niektorí v domácom, ako napríklad kardinál Beran, respektíve pán biskup Pobožný, niektorí v tom reálnom. Vojtaša, Gojdič, Hopko a niektorí ďalší, aj českí. A preto nie všetci sa mohli zúčastniť na koncile. Československá sa zúčastnili na koncile biskupy František Tomášek. V tom čase on bol správcom farnosti Moravskej Húzovej. Nebol ešte v Prahe arcibiskupom, respektíve neskôrším kardinálom. Potom trnavský apoštolský administrátor Ambroz Lazík, nitrianský apoštolský administrátor Eduard Nečej. To na prvej sesii, ktorá sa konala od 11. októbra do 8. decembra 1962. A potom na 2., 3. a 4. už bol prítomný aj pán biskup Pobožný. Okrem týchto biskupov z Československa vieme, že boli prítomní aj biskupy žijúci v emigrácii. Biskup Pavol Hnilica a potom biskup, americký biskup, ale slovenského pôvodu, Andrej Grudka. A na 3. a 4. sesii aj novomenovaný a novovysvetený biskup, tiež americký, slovenského pôvodu, Michal Rusnák. Tesne pred odchodom na koncil boli biskupy pozvaní na ministerstvo a minister školstva Kahuda im vtedy zdôraznil, že aby sa správali ako občania štátu na koncile. A bol poverený pohovoriť si s nimi o povinnostiach ako občanov Socialistickej republiky a prijať uistenie o ich lojalite. Odchod koncilových otcov a ich sprievodu na koncil komunisti zneužili. Tak na propagovanie prorežimných duchovných. 4. októbra 1962 zasadal v Prahe ústredný výbor celoštátneho mierového výboru, ktorý sa cítil kompetentný s delegáciou prejednať ich postup na koncile. A prostredníctvom delegátov zaslali aj pápežovi posolstvo. Padlo tiež rozhodnutie uznesenia politického byra ústredného výboru komunistickej strany Československa v októbri 28. publikovať nielen správu o zasadnutí tohto mierového výboru, ale aj všetky pozitívne vystúpenia na koncile a publikovať ich aj v štátnych novinách, ako v Pravde a Smene. Ale čo neskôr chápali pod tým výrazom pozitívne vystúpenie na koncile, to si neskôr povieme. Čo si ústredný výbor pod tým predstavoval, to boli hlavne témy o miery medzi národmi a niektoré témy sociálneho charakteru a podobne. Tieto pozitívne vystúpenia potom boli, ako som spomenul, publikované aj v Smene alebo v Pravde. Ale o tom asi bude nasledujúca téma tohto programu, ktorá má názov, že ideologický záujem komunistickej strany Československa o druhý Vatikánsky koncil. Teda aj strana mala
o to záujem, ale zase len zo svojho zorného pohľadu. Biskupi mali svojich sekretárov, ktorí boli často doporučení ako ich sprievodcovia, nielen v Ríme, ale aj v biskupských rezidenciách. Samozrejme, že do Ríma sa snažili presadiť aj niektorí kapitulní vikári, ktorí potom v Ríme vystupovali ako zástupcovia československej delegácie. Medzi nimi to bol Stehlík, pražský kapitulný vikár, Beneš, vyšehradský kanonik a ďalší vikár, kapitulný litoměřický Oliva. Dokonca sa im podarilo dostať aj na súkromnú audienciu k Pavlovi VI., na ktorej boli prijatí biskupi Československa, ale počas ktorej si niektorí vyrobili poriadnu hanbu. Správy o druhom vatikánskom koncile sa objavili v týždenníku Katolícke noviny ešte pred jeho otvorením. Teda ako prenikali tieto správy k nám? Boli to hlavne Katolícke noviny, ako jediný týždenník katolícky, a potom niektoré správy v duchovnom pastieri. Pozrime sa trošku na tie Katolícke noviny, ako vychádzali tieto správy. Tak ešte v roku 1959, v 6. čísle, sa v rubrike Zo života cirkvi, ktorá prinášala také kratučké správy, možno si pamätáte tie vydania Katolíckych novín ešte pred 89. pred novembrom, a bola taká rubrika, že správy zo sveta, alebo správy zo života cirkvi. A také kratučké dvoj-troj riadkové správičky. V správe sa uvádza, mylne, že by koncil sa mal začať ešte v roku 1959. To bol však rok, na ktorom svätý otec, Jan 23., v bazilike svätého Pavla za hradbami, oznámil verejne prvýkrát, sa vyslovil o túžbe zvolať koncil. A tie správy už priniesli, ako by koncil už bol v tom roku otvorený. Ale v tom istom čísle sa, v tom istom roku, v čísle 46, sa objavuje aj ďalšia správa, že koncil sa možno otvorí v 63. a možno aj v 64. a ak budú nejaké problémy, aj v 65. No, nevedeli presne, kedy sa otvorí. Na sledujúcom roku, v roku 1960, v čísle 21 v Katolíckych novinách, sa v tej istej rubrike, teda Zo života cirkvi, dozvedáme o návrhoch na druhý vatikánsky koncil, a to najmä o návrhu liturgia v reči ľudu. Dvojčísle Katolíckych novín 52 a 3 za posledných vydania v tom roku je oznam o mieste konania druhého vatikánskeho koncilu a o slávnostnom otvorení, kedy bude. Ďalší ročník Katolíckych novín 1961 prináša novú rubriku. A tejto rubrike dali názov v redakcii Naša kronika. A v tejto rubrike Naša kronika sa potom budú uvádzať správy z koncilu. V tomto roku, teda v 61., sa v 6 číslach objavujú v spomínanej rubrike správy o komisiách, o menovaniach biskupov za členov, prípadne konzultantov týchto prípravných komisií, o prípravných prácach a zase o témach liturgie. To boli také kratučké správy. V 62., ktorý je rokom otvorenia koncilu, sa v Katolíckych novinách až v 12. číslach objavuje správa o prijatí iných cirkví na koncile. Potom správa o výzve Jána 23. k modlitbe, nie len Rímanov, ale celej cirkvi, na úmysel koncilu, a objavuje sa tam presná správa o dátume otvorenia 11. októbra 1962. Pozorúdnu správu prináša 43. číslo, v ktorom sa spomína, že predstavitelia katolického duchovenstva boli prijatí Jánom 23. a odovzdali mu aj posolstvo katolického duchovenstva. V tom posolstve vyjadrili svoje stanovisko k súčasnej svetovej politickej situácii a zároveň požiadali,
aby aj druhý Vatikánsky koncil vyslovil svoje slovo na záchranu svetového mieru. Čo je veľmi zvláštne, to vyznieje, že práve tí predstavitelia, ktorí sa tam dostali z toho mierového hnutia katolického duchovenstva, chceli akosi koncilu nadiktovať, že čomu sa má vysloviť. Pritom oni neboli koncilovi otcovia. Takže v čísle potom 45 katolické noviny píšu, že redakcia dostala prvé listy od československých predstaviteľov katolíckej cirkvi, ktorí sú v Ríme ako účastníci druhého Vatikánskeho koncilu. Ale účastníkmi boli už spomínaní biskupy. A spomedzi tých autorov tohto článku možno spomenúť Jozefa Beneša, Jana Merela a Jana Dočekala. Ján Merel bol potom najčastejším autorom tzv. Listov z koncilu. Samozrejme, práve československá vláda jeho navrhla ako teologického poradcu pre biskupov našich československých a v tejto funkcii, že ako teologický poradca sa dostal aj do Ríma. Inak trošku odbočím. Jan Merel ako biblista má jednu takú významnú prácu na tému objavenia rukopisu biblického, myslím, že Matúšovo evanjelia P4, ktorý je zo začiatku 2. storočia, objavil ten rukopis, teda zlomok tohto Matúšovo evanjelia, keď študoval na univerzite v Sorbonne. Objavil to v knižnici a napísal teda takú štúdiu o znovuobjavení tohto rukopisu, lebo vedelo sa o ňom, len nevedeli, kde je asi uložený. Čísla 49 až 50 z toho 62. roku prinášajú správy o prvých schémach zrokovania druhého Vatikánskeho koncilu. A to najmä správy zo schém o liturgii, o jednote kresťanov, ut unum sint, schému o práci o Pane Márii, potom ďalšiu takú schému o zdrojoch zjavenia a o cirkvi. Všetky tieto správy znovu boli uvedené v tej rubrike Naša kronika. Posledné čísla z toho roka referujú o návrate účastníkov koncilu do Prahy. Vrátili sa 11. decembra a zároveň noviny spomenuli, že ďalšie zasadnutie, teda druhá sesia alebo druhé zasadnutie, bude v septembri 63. Takže takmer 9 mesiacov bola prestávka. Nasledujúci rok 63 v 15 číslach prináša v tej rubrike Naša kronika drobné správy pred otvorením toho koncilu v septembri. Tieto správy sa týkajú jednotlivých komisí, prípravných prác, návrhov schém. A v tom roku, vieme, v apríli, Ján 23. vydal známu encykliku Pacem in Terris, čo patričné kruhy prorežimných kňazov veľmi šikovne využilo na vyzdvihovanie zásluh svojich o zachovanie mieru. A vyznelo to až tak, ako by v tejto encyklike neboli iné témy, len mier. Pomlčalo sa na právach, na vycestovanie, práva azylu, práva presúvanie sa z jednej krajiny do druhej a tak ďalej. To nebola pre nich téma. Jedine mier. Druhá časť toho koncilu sa otvorila potom na sviatok svätého Michala Archaniela 29. septembra 1963. Čísla 41 až 46 sa venujú správam o rokovaniach, o debatách koncilových otcov nad schémami o cirkvi, o liturgii, o biskupoch, ich právomoci a o spravovaní diecéz.
prvých číslach nasledujúceho ročníka, ročníka 79 katolických novín, ale rok 1964, sú krátke správy už o schválení konštitúcie, tá bola ako prvá schválená, o posvetnej liturgii, Sacrosanctum Concilium. A potom sa objavujú kratučké správičky o plánoch na budúce zasadnutia, respektíve o zasadnutiach pracovných komisií. Tých pracovných komisií bolo 10, ktoré sa venovali rozličným témam. Niektoré články sú venované v tomto roku zasadnutiam celoštátneho mierového výboru katolického duchovenstva. A oni si tak osobovali akési právo hodnotiť koncil. Výbor hodnotil zasadnutia koncilu. Vždy samozrejme veľmi jasne, ak tam niečo zaznelo na tému mier. Ale ostatné veci toho sa nedotýkali. Viacero článkov potom v tom roku 64. reflektuje liturgickú otázku, ktorá bola tak povediac aj pre československú vládu, pre ústredný výbor komunistickej strany alebo pre iné štátne orgány najmenej nebezpečným polom. Lebo hovoriť o reči ľudu, to bolo pre nich také priateľné. Ešte ako tak. V 39. čísle sa opisuje príchod koncilových otcov do Ríma, ktorý začal na novo žiť životom koncilu. Pavol VI, už nový pápež, vieme, že na 23. zomrel počas koncilu a teraz niektorí, bude koncil pokračovať? Nebude, ale duch koncilových otcov bol pripravený pokračovať v koncile a už bol teda pápežom Pavol VI. Ten menoval komisiu na rozpracovanie a uvedenie schválených reforiem liturgického charakteru do praxe. Vieme, že do tejto komisie pre liturgiu v Ríme bol potom menovaný neskôr aj pán biskup Lazík. Po väčšine ďalšie články sú zase len stručné správy o rokovaniach a ďalších pripravovaných dokumentov. 12. list z Ríma, už spomínaného Jana Merela, sa dotýka ukončenia tretej časti koncilu. Rok 1965, teda posledný rok konania koncilu, v prvých číslach, číslach 4, 5, 6, 7, prináša správy o mierových konferenciách katolického duchovenstva v Bratislave, v Košiciach, v Rožňave, ktoré podľa autorov článkov sa niesli v duchu druhého vatikánskeho koncilu. Na konferenciách referoval o druhom vatikánskom koncile ďalší mierový kňaz, ktorý sa tam dostal tiež vďaka štátnej moci, Štefan Zárecký. Štefan Zárecký potom po Merelovi prevzal písanie tých listov z Ríma. On ich napísal 7, Merel 12. Takže to boli také správy prvé o koncile, ktoré sa dostávali na Slovensko. Posledný týždeň koncilu bol otvorený 6. decembra 1965 a už 10. decembra sa z Ríma vrátili koncilovi otcovia do Prahy. V 1966. Svätý otec Pavol VI vytvoril 5 komisií, ktoré mali zamerané na uplatnenie záverov koncilových dokumentov do praxe, ich uvedenie. A už som spomenul, že členom tej liturgickej sa stal pán biskup Ambroz Lazík. Pán biskup Eduard Nečej bol členom prvej biskupskej synody Európy. Tá prvá biskupská synoda Európy bola tvorená 40 biskupmi z celej Európy a pán biskup Nečej bol ako jediný biskup Československa členom tejto prvej biskupskej synody. Myslím, minulý rok, predminulý rok bola taká
v súvislosti minulý rok, v súvislosti s výročím druhého Vatikánskeho koncilu jeho ukončenia, jedna z prednášok tej konferencie bola venovaná aj pánu už arcibiskupovi Nečejmu, pretože on bol menovaný za arcibiskupa im pektore najprv, maj na začiatku, 68. No a vieme, že v júni potom on zomrel. A profesorka Hrabovec mala taký príspevok pánu biskupovi Nečejmu a v tom príspevku a potom aj v rozhlase vatikánskom hovorila veľmi zaujímavé slova na jeho adresu, že keby sa bol narodil v slobodnom svete, určite by patril medzi najvýznamnejších členov druhého Vatikánskeho koncilu. Pretože ukázal veľkú erudíciu a potom aj veľký cit práve pre riešenie niektorých teologických otázok. Významne zasiahol, povedzme, o náboženskej slobode, keď sa hovorilo. Potom na tému o laickom apoštoláte. Tam bol jeden z tých, ktorí aj vypracovávali ten materiál tohto dokumentu. A potom mal aj príspevok o ekumenizme. Takže bol by určite oveľa viac mohol vystupovať. Takže v spomienkách biskupa Hnilicu je zaujímavá taká veta, kde sa hovorí, že všetci naši biskupi, ktorí tam boli prítomní, cítiac ten dozor týchto mierových kňazov, alebo potom možné následky doma, že žili v akejsi stále atmosfére strachu, alebo takého napätia. A že len niektoré tie chvíle, keď sa mohol on, ako biskup Hnilica, stretnúť súkromne kdesi na prechádzke, či s pánom biskupom Lazíkom, alebo potom s pánom biskupom Nečím, len tedy sa ukázali trošku otvorenejšie. Takže, ale to už bola tá skutočnosť podmienená práve tou situáciou, aká bola u nás. V rokoch po koncile, 1966-67 a prvej polovici, možno povedať prvých 3-4 mesiacov, 68, sa v katolíckych novinách začínali objavovať články, už keď vám poviem mená niektorých známych, vtedajších, Štefán Zárecký, Mikuláš Višňovský, Jozef Beneš, Jan Merel, Koloman Štefko, Jozef Stráka, Lukačovič a ďalší, tak asi budete vedieť, vytušiť, že na akú tému sa tie články objavujú. Mier a liturgia. To boli také témy, ktoré prešli aj cenzúrou. No už potom, v 68. až 70. sa objavujú aj články biskupov. To je obdobie, pravda, známej Pražskej jary, toho politického obmeku, biskupov Lazíka, niekoľko článkov, myslím, 2 alebo 3 články pána biskupa Pobožného a tiež 1 alebo 2 články pána biskupa Nečeja. Vynikajúcu prácu rešeršnú s názvom Prienik koncilových dokumentov, zámerov, myšlienok, podnetov cez katolické noviny na Slovensko a Košickú diecézu v rokoch 1959 až 1989 zostavil profesor Jozef Jurko. Je to taká rešeršná práca, ktorá prináša všetky články, ktoré od toho roku 59 až 89 sa dotýkali buď priamo druhého Vatikánskeho koncilu, alebo články, ktoré aspoň nejakým spôsobom reflektovali ten druhý Vatikánsky koncil, prípadne on išiel až do takých podrobností, čo len nejakým citátom z koncilového dokumentu v tom článku nejak ten koncil spomenuli. Takže je to jedna publikácia na takmer vyše 200 stranách, ktorá obsahuje kompletný zoznam, ktorého ja som aj teda zo pár týchto článkov akoby spomenul, že čo sa tie články dotýkali. Vieme, že na jar v roku 1968 po dlhých jednaniach
z iniciatívy pánov Jiřího Němca a Vladimíra Rudolfa vzniklo hnutie, ktoré svojim názvom odkazovalo na dobré dielo Josefa Floriana. Pražský arcibiskup František Tomášek s podporou tohto diela najprv váhal, potom však zámer podporil a 12. mája 1968 vyšiel v katolických novinách program Dielo koncilovej obnovy, DKO. Novinkou bolo, že DKO, Dielo koncilovej obnovy, chcelo združovať biskupov, kňazov, laikov v spoločnej práci na obnovenie cirkvi v duchu koncilu. Hnutie podporovali desiatky kňazov, veriacich, najmä tí, ktorí strávili roky života vo väzení. V dňoch 13. a 14. mája 1968 sa na Velehrade konal ustanovujúci snem diela koncilovej obnovy. Na tomto podujati sa zúčastnilo niekoľko tisíc veriacich. Vystúpili na ňom takmer všetci českí biskupy. V zástupe biskupov sa objavili aj tí, ktorí boli tajne vysvetení. Biskup neskorší kardinál Korec, biskup Dubovský, alebo tí, ktorí boli vo väzení a teda dostali amnestiu v tom roku 68. A prejav Antonína Mandla na tomto podujatí, on bol tajomník arcibiskupa kardinála Berana, to bol vrcholný moment celého toho podujatia. Za predsedu tohto diela koncilovej obnovy bol zvolený pražský arcibiskup František Tomášek. Ústredný výbor komunistickej strany Československa však založenie DKO odkladal, teda potvrdenie, a nakoniec nepovolil. No a po okupácii 68 v auguste už nebola ďalšia činnosť tohto hnutia alebo tohto združenia možná, takže sami predstavitelia tohto diela koncilovej obnovy rozpustili dielo, aby nemohlo byť zneužité. Rozkazom ministra vnútra Československa číslo 44 o dva roky neskôr podpísalo ináč námestník ministra vnútra Miroslav Košnár, boli 30. septembra 1970 vydané smernice o evidovaní a rozpracovávaní nepriateľských osôb a chápali sa pod tými nepriateľskými osobami reakční predstavitelia a ideológovia cirkevnej hierarchie, diela koncilovej obnovy, biskupov prítomných na koncile, tajných rádov, siekt a laických hnutí. Taká to bola smernica. Nie je mi známa práca, ktorá by sa zaoberala rozborom alebo rešeršou článkov zameraných, prípadne spomínajúcich či citujúcich niektorých z dokumentov druhého Vatikánskeho koncilu, mesačníku duchovných pastier. Táto práca, myslím, ešte nevyšla nejak knižne, možno ako nejaká diplomovka, niektorej z fakult bola asi spracovaná, čo všetko vyšlo na tému druhý Vatikánsky koncil v duchovnom pastieri. Ja som sa zameral teda len na katolické noviny. A určite by si to zaslúžilo, takú podrobnejšiu štúdiu zase, pripraviť, čo všetko tak český, ako aj slovenský duchovný pastier na túto tému priniesli. Niektoré články tak v katolických novinách, českých, ako aj slovenských, boli spoločné, čo sa týka koncilu. Neskôr vieme, tie české katolické noviny sa premenovali katolický týdenník. Určite by si zaslúžilo pozornosť, takú podrobnejšiu, aj slovenské vysielanie Vatikánskeho rozhlasu. Pretože ono tiež prispelo, to vysielanie, tá sekcia slovenského rozhlasu, k oboznamovaniu Slovenska, respektíve
kresťanov na Slovensku o dianí na koncile. Takú čiastočnú históriu históriu slovenského vysielania Vatikánskeho rozhlasu pod názvom Diakonia slova v slovenskom vysielaní Vatikánskeho rozhlasu spracoval páter František Sočuvka. Ináč istý čas bol práve tiež šéfom tej slovenskej sekcie Vatikánskeho rozhlasu. A on priniesol celý prierez odtedy, ako sa začalo vysielať po slovensky, až do roku 89. A v podkapitolách pontifikát pápeža Jana 23. a pontifikát Pavla 6. má jednu tému, ktorá sa venuje aj druhému Vatikánskemu koncilu. Teda aj z Vatikánskeho rozhlasu odzneli správy, ktoré mohli prísť na Slovensko a oboznamovať veriacich. Správy o priebehu prác doslova denne prinášali správu. Nejakú kratučku, čo sa stalo na koncile. O priebehu prác, o diskutovaných otázkach, hlasy koncilových otcov, niektoré texty dokumentov v slovenskom preklade. Niektoré potom už po úprave sa čítali preklady textov. A po koncile v pôstnom období 1966 vysielanie pripravilo program Svetlo národov. Vysielanie bolo venované obnove v duchu druhého Vatikánskeho koncilu. V tejto relácii oboznamovalo vysielanie poslucháčov s obdobím príprav na koncil, priebehu, kľúčovými myšlienkami, hlavnými témami jednotlivých tých dokumentov, či už to boli, pravda, konštitúcie, deklarácie, vyhlásenia. A potom v roku 1969 súčasťou vysielania sa stáva nový cyklus, tzv. Koncilová obroda. Tento cyklus obsahoval výber zásad, postojov, zmeneným životným podmienkam moderného človeka a priniesli aj témy a prednášky na otázky rodiny, manželstva, spoločenstva, robotníkov a niektoré ďalšie. Aj keď vieme, že to vysielanie Vatikánskeho rozhlasu bývalo pravidelne rušené, že za ten signál strácal, tak predsa veľká časť veriacich takto bola informovaná aj prostredníctvom rozhlasu, čo všetko odznelo na koncile, alebo čo sa tam dostalo na svetlo. Dokonca niektoré aj také správy prinášal koncil akoby zo zákulisia, z tých kuloárov, o čom sa hovorilo. A nie na nejakých oficiálnych zasadnutiach, ale aj za niektoré také správy také súkromného charakteru. Ďalšou vynikajúcou možnosťou oboznámiť čitateľov a vôbec veriacich s dielom druhého Vatikánskeho koncilu bol preklad dokumentov druhého Vatikánskeho koncilu. Ten preklad spracoval alebo urobil páter Stanislav Polčín, jezuita. Prvý zväzok vyšiel v 68., druhý potom o dva roky neskôr, v 70., v Ríme, v ústave svätého Cyrila Metoda, v tom vydavateľstve. Pravda? A už potom nejakou formou sa tieto publikácie rôznymi kanálmi, to viete, prinášali na Slovensko. Hoci nie v veľkom počte, ale dostali sa na Slovensko. Aj spolok svätého Vojtecha vieme, že pripravoval a vytlačil dokumenty druhého Vatikánskeho koncilu, ktoré vyšli v rokoch 69 až 70, tiež prvý, druhý zväzok. Je zaujímavé, že keď porovnáme tieto dva texty, teda ten profesora Polčina, pátra, a ten, ktorý pripravil, bol pripravený tu na Slovensku, tak niektoré pasáže v týchto vydaniach slovenských chýbajú.
niektoré odstavce. Hoci bol rok 68, 9, 70, ešte ako taký, možno povedať, doznievajúci odmek. Tá normalizácia začala až potom neskôr. Čo je pochopiteľné z hľadiska toho aj politického, spoločenského, sociálneho. Odkiaľ to viem, pán profesor Kishidai, keď som študoval seminári, nám ukazoval presne, ktoré pasáže. Teda on mal aj ten preklad Polčina a aj ten preklad Spolku svätého Vojtecha. Hovoril, tento odstavče chýba, alebo tieto tri vety sú vynechané a tak ďalej. Samozrejme, keď vynecháte z nejakého textu čo len maličku nejakú pasáž, alebo možno aj vetu stačí, už to mení aj význam alebo kontext celého toho dokumentu. Takže toľko možno, takže ako sa dostávali sem tie správy, ktoré prenikali, pravda, a takto mohli ľudia, veriaci, sa dozvedieť o koncile. Ďalšiu takú veľmi vynikajúcu prácu tiež vydal pán profesor Jozef Jurko. Tá práca má názov Druhý vatikánsky koncil a Slovensko. Tá práca sa zaoberá tiež tak z historického hľadiska, udalosťami koncilu a potom aj od 9. kapitoly až do konca pretriasajú sa tie prejavy koncilu, nemyslím prejavy ako prejav rečnenie, ale ako sa prejavil koncil na Slovensku v tom období najmä Pražskej jary a neskôr. A práve v tom období Pražskej jary sa objavuje prvýkrát v katolických novinách článok Kresťan a život po koncile, ktorý sa dotýkal tej dogmatickej konštitúcie Lumen Gentium o cirkvi. Svetlo národov, pravda, doslovný preklad. A píše sa tam o základnej orientácii trojitej, obnova cirkvi vo vnútri, navonok a cirkev ako kristologický základ. Potom ešte ďalšie niektoré tie články spomína, ktoré vyšli či v katolických novinách na tému druhého vatikánskeho koncilu a potom aj v duchovnom pastieri. Ďalšie tej kapitole sa venuje autor Kňazi a laici po koncile. A vieme, že práve o laickom apoštoláte, ako som spomenul, mal príspevok aj pán arcibiskup Eduard Nečej. A autori toho článku viacerí prinášajú teda v tomto období Pražskej jary duchovnom pastieri a o úlohe kňazov, o úlohe laikov, o vytváraní spoločenstiev, komunít a tak ďalej, čo neskôr sa premietlo potom aj do praktického života. Takže toľko možnosť tejto publikácie pána profesora Jozefa Jurka. Ďalšou takou vecou, ako prenikali tieto správy na Slovensko, akú malú odozvu, možno nájsť v rozličných tých biografiách spomínaných koncilových otcov. Vieme, pán biskup, pán profesor Judák zostavil životopisnú publikáciu venovanú pánu arcibiskupovi Nečejovi. Tá prvá mala arcibiskup svätého života, možno poznáte, a tá druhá Vo všetkom láska. Potom ďalšia taká kniha, ktorá prináša, ako sa koncil odrážal na Slovensku, ako prenikal, je kniha Ave Crux, ktorú napísal pán biskup, pán profesor Halko, a je venovaná práve pánu biskupovi Lazíkovi. Teda život, dielo a tak ďalej, jeho činnosť na koncile a podobne. A z tohto práve vynikajúceho diela, ako sa uvádzal druhý vatikánsky koncil, jeho prenikanie do života diecézy, alebo do života diecézy. Tak práve, možno povedať, hneď po koncile, v jednej z prvých novoročných kázni a v novoročnom obežníku, pán biskup Nečej začína rozoberať
to, čo oni prežili na koncile, ako konciloví otcovia, a vyzýva, že zvykneme sa vážne nad týmito vecami zamyslieť. Pominul sa rok koncilu, pominuteľnosť vyvoláva vážne aj poučné myšlienky. Počasie v jarných a letných mesiacoch býva nepriaznivé. A aj naše Slovensko malo také nepriaznivé obdobie. Čo bolo dosť jasne povedané. Pre nás veriacich je ten rok predchádzajúci, 65. významný a radosný. A začína druhým Vatikánskym koncilom. A potom rozoberá, čo všetko na koncile odznelo, tak stručne prechádza. A v závere svojho posolstva hovorí, že Svätý Otec v apoštolskej konštitúcii odporúča, aby počas Veľkého pôstu sa konali kázne o uzneseniach cirkevného snemu, pobožnosti, ktoré by boli zamerané na duchovnú obnovu. Preto sa biskupy uzniesli, teda v Československu, aby toto mimoriadne jubileum poslúžilo takto. Že na druhú pôstnu nedeľu bude kázeň o apoštolskej konštitúcii, o liturgii, tretiu a štvrtú a piatú nedeľu pôstnu a potom nedeľu veľkonočnú, bielu a svetodušnú, budú kázne o uzneseniach koncilu, kde sa majú predniesť spoločné modlitby veriacich na úmysel Svätého Otca a o správne pochopenie a poďakovanie za milosť koncilu. A naozaj sám pán arcibiskup potom pripravil materiály, ako bol účastník koncilu, jednotlivým tým obežníkom, respektíve pastierským listom, na tie jednotlivé nedele, ktoré som spomenul, tie pôstne, respektíve veľkonočnú, bielu a turičnú, kde priniesol materiály na tú duchovnú obnovu v intenciách druhého Vatikánskeho koncilu. Že takto obežníky pre kňazov, respektíve pre veriacich, poskytovali postupne informácie o druhom Vatikánskom koncile.